Takže vítam pri videu o matematike. Moje meno je Peter Druska a teraz si budeme odvodzovať trigonometrické vzťahy, ktoré budú vychádzať z jednotkovej kružnice, ktorú sme už vytvárali predtým. Teraz ju nebudem rysovať úplne presne. A princíp bude v tom, že uhol, ktorý bude zvierať rameno uhla Fi, s kladnou polosou x, tak bude Fi. Vieme, a na to ti odporúčam pozrieť si predchádzajúce videá, že x-ová súradnica sa vlastne rovná kosínus uhla Fi a y-ová súradnica priesečníka toho ramena s jednotkovou kružnicou sa rovná sinus Fi. Predtým sme prišli na to, že vzťah tangens y sa rovná vlastne pomer y ku x, y ku x. To sme vychádzali z klasickej trigonometrie pravouhlého trojuholníka. A to je sinus Fi lomeno cosinus Fi. Čiže toto je jeden vzťah, na ktorý sme prišli v predchádzajúcom videu. Kotangens Fi je vlastne vymenený pomer týchto dvoch strán. X rovná sa Y a to je cosinus Fi lomeno sinus Fi. Čiže na tieto dva vzťahy sme prišli predtým. Zároveň platí vzťah, že sinus Fi rovná sa cosinus Fi minus Pi pol, alebo aj cosinus Fi rovná sa sinus Pi pol minus Fi. Keď si to nakreslíš do jednotkovej kružnice, tak tam to pekne vidno. Sinus Fi, povedzme, dáme 90 stupňov, to je tu, je plus 1, a cosinus Fi by bolo 0. Čiže keď cosinus Fi posunieme o minus Pi pol sem, týmto smerom, tak dostaneme cosinus 0 a to je 1. Ak ti to ešte stále robí problém, pozri si predchádzajúce videá o jednotkovej kružnici a odvodzovaní funkcií sinus, cosinus, tangens, cotangens. Tam podrobnejšie kreslím a rysujem jednotkovú kružnicu. Dobre, takže tieto vzťahy, na tieto sme prišli. A teraz Pythagorova veta nám prezradí zase ďalšiu vec. Tu je jednotka, polomer tej jednotkovej kružnice je 1. Tu máme x a tu máme y, ktoré sa rovnajú nejakým konkrétnym trigonometrickým vzťahom. Čiže tú vlastnosť využijeme v tomto pravouhlom trojuholníku. 1 na druhú rovná sa x na druhú plus y na druhú. 1 na druhú 1 rovná sa x je kosínus, a dáme to na druhú Fi, plus y je sinus, sinus na druhú Fi. To je ďalší vzťah, na ktorý sme tiež prišli v predchádzajúcich videách, ale teraz to opakujem. Z tohto nutne vyplývajú dva základné vzťahy. Sinus na druhú Fi rovná sa 1 minus cosinus na druhú Fi, alebo cosinus na druhú Fi rovná sa 1 minus sinus na druhú Fi. Postupne generujeme vzorec za vzorcom, vzťah za vzťahom pre trigonometrické funkcie tangens, kotangens, sinus, kosinus a tak ďalej. Tých funkcií existuje viacej, ako arcus tangens, arcus kotangens a podobne. To teraz necháme bokom, nebudeme do toho zachádzať. Náš život bude bohatý hoc len s týmito, čo si teraz ukážeme. Teraz z týchto dvoch vyvodíme nový. Tangens Fi krát kotangens Fi. Tieto hodnoty sinus a kosinus sa dajú vyškrtať, ostanú tu jednotky. Čiže to sa rovná jednej. Ale za istých podmienok. Keď kosinus Fi je rôzne od nuly a zároveň sinus Fi je rôzne od nuly. A to je kedy? Kedy je kosinus rovný nule? No keď Fi rovná sa
people, ale krát ešte 2k plus 1, pričom k patrí z. Čiže za týchto podmienok to platí a sinus, kedy je nulový? Je nulový tu, čiže keď sa to rovná, toto je 0, pi, 2pi, 3pi a tak ďalej. Čiže pi krát k, pričom k patrí z. Čiže máme ďalší vzťah, tangens phi krát cotangens phi sa rovná 1 za týchto určitých podmienok, pretože sú tu v menovateli cosinus aj sinus a tie body musíme vylúčiť, kde sa rovnajú 0. Čiže nesmie sa rovnať 0, nesmie sa rovnať 0. OK, poďme na ďalší vzťah. Ja najskôr napíšem a potom si ho ukážeme. Takýto vzťah platí a vychádza priamo z jednotkovej kružnice. My si tam ale ukážeme aj nejaký nový vzorec, nový vzťah, ktorý doteraz sme si ešte neukazovali, ale to nám v tom nebráni. No, dobre. A teraz tu máme dva uhly. Povedzme, tento bude označovať vektor. Vektor je nejaká entita, ktorá má nejaký počiatok, má smer a má nejakú veľkosť. V tomto prípade to je veľkosť 1 a označíme ho vektor u rovná sa sinus alfa kosinus alfa. On má nejaké súradnice. X-ová súradnica a Y-ová súradnica. Ale všimni si takú vec. X v jednotkovej kružnici označuje túto os a y túto, ale my tam máme na tejto osi normálny kosinus a na tejto normálny sinus, ale my to máme otočené. To znamená, nebude to tento uhol, ktorý zviera tento vektor s nejakou osou, ale bude to tento uhol. Toto je uhol alfa, keď vymeníme tie súradnice. Keby sme ich vymenili nazad, tak ten uhol by bol rovnaký, ale nad osou x, ako keby. Dobre, dajme si ešte druhý vektor, ten nazveme beta. Tiež má veľkosť 1, má počiatok, má nejaký smer, označíme ho v, a ten má súradnice, teraz už budeme brať x-ovú os ako kosinus a y-ovú ako sinus. Proste tak sme sa rozhodli, že jednoducho tieto dva vektory budú určovať na základe svojich súradníc tieto uhly, ktoré sme označili. Potom tu máme ešte uhol phi, ktorý je doplnkom do 90 stupňov alebo do hodnoty pi pol. A teraz platí takýto vzťah. Pi pol to 90 stupňov. Proste urobili sme toto. Odčítali sme alfa plus beta. Od oboch strán získali sme tento vzťah. Teraz vyjadríme phi pomocou kosinus. Kosinus phi sa rovná a už z predchádzajúceho vzťahu sme odvodili, že kosinus nejakého uhla phi sa rovná sinus pi pol minus phi. Čiže to bude sinus pi pol minus a celé toto phi vlezie sem. A celý tento vzťah dosadíme miesto tohto phi. Čiže budeme mať kosinus phi rovná sa sinus. Jedna zátvorka, druhá zátvorka, tretia zátvorka. Bacha na to. Postupne tie zátvorky odstránime a budeme mať kosinus phi rovná sa people a people sa škrtnú, lebo sa odčítajú a ostane nám kosinus phi rovná sa sinus alfa plus beta. To je prvý vzťah, ktorý máme čiastočne vyriešený. A teraz tu máme taký pojem skalárny súčin dvoch vektorov. Sem som to mal vložiť. Keď si vezmeme
uhol medzi tými vektormi, čo je phi v tomto prípade, tak skalárny súčin dvoch vektorov je definovaný ako kosinus uhla phi, ktorý zvierajú tie dva uhly, sa rovná skalárny súčin tých dvoch vektorov, to je v čitateli, lomeno absolútna hodnota obidvoch vektorov. Inak povedané, to sú veľkosti, dĺžky tých vektorov. Pre dĺžky tých vektorov platí, že je to 1 krát 1, pretože sú v jednotkovej kružnici, čiže kosinus phi sa rovná skalárny súčin dvoch vektorov. Skalárny súčin dvoch vektorov je definovaný tak, že medzi sebou vynásobíme jednotlivé zložky tých dvoch vektorov a tie k sebe pripočítame. Kosinus phi rovná sa prvá zložka u1 krát prvá zložka v1 plus druhá zložka u2 krát druhá zložka v2. Vynásobili sme medzi sebou prvé súradnice a druhé súradnice vektorov u a v. No a čo mu sa rovná u1? U1 to je vlastne táto časť. A toto je u2. V1, V2. Čiže kosinus phi rovná sa sinus alfa krát V1 je kosinus beta plus U2 je kosinus alfa krát sinus beta. Máme vzťah, ktorý sme chceli dokázať. Skutočne ho môžeme teraz akceptovať ako použiteľný goniometrický vzťah. Podobný vzťah platí aj pre, tu keď dáme mínus. Stačí si správne zvoliť tie dva vektory v jednotkovej kružnici a ono to vyjde pekne. Odporúčam ti trošku to poskúšať, ukazovať si to nebudeme. Tých goniometrických vzťahov sa dá dokázať a vyvodiť milión. No milión možno nie, ale strašne veľa. Kosinus alfa plus beta rovná sa kosinus alfa krát kosinus beta mínus sinus alfa krát sinus beta. To je druhý vzťah, takýto zložitejší, ktorý si ukážeme ešte pomocou jednotkovej kružnice. Zase zvolíme dva vektory. Jeden vektor bude u, ktorý je dĺžky 1, má smer, má nejakú veľkosť. A tentokrát tie súradnice budú určovať tento uhol. Čiže x-ová súradnica bude kosinus uhla alfa a y-ová tým pádom bude sinus alfa. Teraz máme uhol beta, ktorý určuje vektor b. A on má súradnice, taktiež začneme pomocou kosinus uhla beta a y-ová súradnica bude sinus beta. A toto je uhol beta. No a potom tu máme ich vzájomný súčet, čo je uhol phi. A uhol phi rovná sa alfa plus beta, lebo je to uhol medzi dvomi vektormi a zase chceme využiť tým pádom skalárny súčin. Skalárny súčin narába s x-ovými súradnicami a y-ovými súradnicami zvlášť a potom ich sčituje. Čiže kosinus phi rovná sa... Dobre, to je prvý vzťah, ktorý potrebujeme na dokázanie. A teraz uhol phi, tento zelený, sa rovná súčet alfa plus beta. Keď si vyjadríme kosinus phi, to sa rovná sinus pi pol minus phi. To sme si ukázali na začiatku. A teraz za phi dosadíme tento vzťah. Čiže kosinus phi rovná sa sinus pi pol minus alfa plus beta. No a my teraz vieme takú vec, a to je taký trochu zaujímavý trik, že spätne vlastne tento sinus sa rovná sinus alfa plus beta. Inak povedané, keď to zjednodušíme, tak to phi
zameníme za alfa plus beta. Niekedy si všimneš. Takže, aj pardon, toto má byť kosinus. Čiže kosinus fi rovná sa kosinus alfa plus beta. A to využijeme do tohto vzťahu. Čiže z toho budeme mať potom. Čiže skutočne platí tento vzťah. Dá sa odvodiť samozrejme potom ešte aj ďalší iný. So znamienkom minus. Ale to nechám už na teba. Takže máme dva nejaké komplikovanejšie vzťahy. A teraz nutne musí vychádzať takáto vec. Keď alfa bude sa rovnať beta. Keď sa alfa bude rovnať beta, tak z tohto prvého vzťahu budeme mať sinus 2 alfa, lebo to bude alfa plus alfa, sa rovná sinus alfa krát kosinus alfa plus kosinus alfa krát sinus alfa. A čo tu máme? Pozri sa sem. Je tu jedenkrát to isté, druhýkrát to isté. Čiže sinus 2 alfa rovná sa 2 krát sinus alfa krát kosinus alfa. To je ďalší vzťah, ktorý sme vyvodili na základe tohto predchádzajúceho vzorca, ktorý je zase vyvodením na základe predchádzajúcich vzťahov a zároveň sme trošku použili taký trik, že skalárny súčin. Potom tu máme kosínus 2 alfa. Zase využijeme, že alfa sa rovná beta a použijeme tento vzťah. Takže to bude vo výsledku kosínus alfa kosínus alfa mínus sinus alfa sinus alfa. A to sa rovná kosinus na druhú alfa mínus sinus na druhú alfa. Čiže máme ďalší vzťah, ktorý sme dokázali na základe predchádzajúcich. Ešte tu máme pomocou vzťahu tangens, povedzme phi krát kotangens phi rovná sa jednej. Keď celý výraz podelíme, povedzme krát 1 lomeno kotangens phi, tak z toho budeme mať vzťah tangens phi rovná sa 1 lomeno kotangens phi. To je ďalší vzťah, ktorý platí. A ešte nám ostáva ukázať dva vzťahy. Najskôr ho napíšem a potom ho ukážeme, ako sa dá vyvodiť. Absolútna hodnota sinus alfa pol sa rovná odmocnina 1 minus kosinus alfa lomeno 2. Toto je vzťah, ktorý platí. A teraz ho ideme odvodiť. Máme kosínus alfa a ten sa rovná kosínus a teraz ten uhol alfa rozdelíme na polovičky. Alfa pol plus alfa pol. To sa rovná kosínus alfa pol krát kosínus alfa pol. Využijeme vzorec. Tento. Čiže za alfa pol budú tieto dve hodnoty, ktoré postupne dosadíme do jednotlivých členov tohto vzťahu. Mínus sinus alfa pol sinus alfa pol. Už som mohol rovno písať asi tak, že by to bolo kosinus na druhu alfa pol mínus sinus na druhu alfa pol. Teraz využijeme vzťah, že táto tu vec kosinus na druhú alfa pol sa vlastne rovná 1 mínus sinus na druhú alfa pol. To vychádza zase z tohto vzťahu. Kosinus na druhú fi rovná sa 1 mínus sinus na druhú fi. Fi je vlastne pre nás teraz alfa pol. Takže toto bude 1 mínus sinus na druhú alfa pol mínus sinus na druhú alfa pol a to sa rovná 1 mínus 2 krát sinus na druhú alfa pol. Dobre, takže to máme vlastne kosinus alfa sa rovná tomuto. Čiastkový stav, musíme sa dopracovať k tomuto. My urobíme takú vec, že jednotku
respektíve vymeníme tieto dve hodnoty. Odčítame kosinus alfa a zároveň pripočítame dvakrát sinus na druhú alfa pol. Keď odčítame kosinus alfa, tak budeme mať 1 minus kosinus alfa a na druhej strane budeme mať 2 krát sinus na druhú alfa pol. Celé to prenásobíme jednou polovicou, aby sme sa zbavili tejto dvojky na začiatku. Sinus na druhú alfa pol rovná sa 1 minus kosinus alfa lomeno 2. Čiže si už sa to začína dosť nápadne podobať. Ale ešte nám tu svieti táto dvojka. Čiže to celé odmocníme a budeme mať absolútna hodnota sinus alfa pol. A preto absolútna hodnota, pretože tam môže byť mínus hodnota. Mínus hodnota na druhu dá plus hodnotu. Preto tam ostáva absolútna hodnota sa rovná odmocnina 1 mínus kosinus alfa lomeno 2. A to je vzťah, ktorý sme chceli dokázať, že platí. A ešte nám ostáva jeden posledný vzťah, ktorý je veľmi podobný tomuto. A síce to bude vzťah absolútna hodnota kosinus alfa pol sa rovná odmocnina 1 plus kosinus alfa lomeno 2. Je tam taký zásadný rozdiel, že keď tu bol sinus, tak tu sme mali mínus. Keď to je kosinus, tak je tam plus. No, tak si to poďme dokázať. Kosinus alfa tiež prepíšem ako kosinus alfa pol plus alfa pol. Dve polovičky dajú jeden celok. To sa rovná kosinus na druhu alfa pol minus sinus na druhu alfa pol. Zase využijeme tú vlastnosť, ale teraz budeme zase sinus rozpisovať, že kosinus na druhu alfa pol minus 1 minus kosinus na druhu alfa pol. Tú zátvorku tam musíme dať, lebo vo vnútri je mínusko, predtým mínusko a ono bude ovplyvňovať jednotlivé tieto znamienka. To, čo je von, bude ovplyvňovať tie, čo sú dnu. To sa rovná kosinus na druhu alfa pol minus 1 plus kosinus na druhu alfa pol. To sa rovná 2 krát kosinus na druhu alfa pol minus 1. Takže teraz to prepíšeme do tejto rovnosti, aby sme to pekne videli. Pripočítame jednotku, pretože sa ich chceme zbaviť. Kosinus alfa plus 1 rovná sa 2 krát kosinus na druhu alfa pol. Toto celé si vymeníme. Túto časť na ľavej strane vymeníme s touto stranou na pravej strane. Len otočíme znamienko rovná sa, inak to bude stále platiť. A teraz celú túto rovnicu prenásobíme jednou polovicou, lebo sa chceme zbaviť tejto dvojky. Kosinus na druhu alfa pol rovná sa 1 plus kosinus alfa lomeno 2. Už tu dostávame niečo, čo sa začne ponášať na to, čo chceme dokázať. A ešte toto celé odmocníme, aby sme sa zbavili tejto dvojky v exponente. A získavame absolútna hodnota alfa pol rovná sa odmocnina 1 plus kosinus alfa lomeno 2. A to je vzťah, ktorý sme chceli dokázať a skutočne vidíme, že platí. Takže toto je z mojej strany všetko. Verím, že sa ti video páčilo. Ak áno, daj mu like, daj odber kanálu Mabák, pošli toto video kamarátom, spolužiakom, spolužiačkám, kamarátkam, o ktorých si myslíš, že sa im bude toto video hodiť a pomôže im na ich ceste k lepšiemu pochopeniu matematických funkcií z trigonometrie. Čau.